V novej štvrti máme dom. Máte šťastie, vedľa býva policajt. Sa môžu cítiť naozaj bezpečne. Daj mi peňaženku, daj mi ju! Vystrašili ste ma. Aspoň si to zapamätáš. Má veľmi zvláštny druh humoru. No keď... Už zase to začína. ...sa nevinný susedský spor vyostrí... Čo robíš do pekla? Nemáte povolenie vysadiť sem stromy? ...ide o život. Daj nám pokoj. Tak pokoj? Lebo čo? Samuel L. Jackson je v napínavom trileri Nebezpečný sused. V nedeľu o 20:30 na Dajto.